Predstavte si, že máte 30 rokov. Každý mesiac platíte odvody a veríte, že raz budete mať nárok na dôchodok. Ale dostanete ho naozaj? Otázkou však nie je, či dôchodok dostanete, ale aký vysoký bude. Pracujete viac ako 40 rokov a celý život platíte odvody. Napriek tomu môžete mať dôchodok len okolo polovice príjmu, na ktorý ste zvyknutí. Ak dnes žijete z 1500 eur mesačne, na dôchodku môžete mať približne 800 eur. Slovenský dôchodkový systém funguje najmä na princípe priebežného financovania. To znamená, že odvody pracujúcich ľudí dnes financujú dôchodky súčasných penzistov. Problém je, že Slovensko starne, rodí sa menej detí a počet dôchodcov rastie. Podľa demografických prognóz bude v budúcnosti na jedného dôchodcu pripadať menej pracujúcich ľudí ako dnes. To vytvára tlak na verejné financie a na samotný dôchodkový systém. Čo to znamená pre dnešných tridsiatnikov? Odborníci upozorňujú, že štátny dôchodok bude pravdepodobne tvoriť menšiu časť príjmu v plarbáku v starobe, než na akú boli zvyknuté predchádzajúce generácie. Preto štát zaviedol aj druhý pilier, v ktorom si časť sporiteľov odkladá peniaze na vlastný účet. Mnohí ekonómovia sa zhodujú, že spoliehať sa iba na štátny dôchodok môže byť rizikové. Dôležité bude vlastné sporenie, investovanie alebo iné formy zabezpečenia na dôchodok. Slovensko má zákonný dôchodkový systém a štát bude dôchodky vyplácať aj v budúcnosti. Veľkou otázkou však zostáva, či budú tieto dôchodky postačovať na udržanie životnej úrovne, na akú sú ľudia zvyknutí počas pracovného života. Práve preto sa diskusia o dôchodkovej reforme pravidelne vracia do parlamentu. Ide totiž o jednu z najväčších ekonomických víziev, ktorým bude Slovensko v nasledujúcich 10 ročiach čeliť. A čo si myslíte vy? Mali by sa ľudia viac spoliehať na štát, alebo si musí každý zabezpečiť vlastnú budúcnosť? Napíšte svoj názor do komentárov a nezabudnite dať odber pre ďalšie videá o ekonomike a politike. Ďakujem za pozretie. Ak sa ti video páčilo, nezabudni dať like a odber.